Janko. Keby tu bol Čeky, tak vieš, čo by zaznal? Janko. A keď som dal pekný hrudný, počul Kráda, si? Nie, nebol pekný, ale bol hrudný. No, ďakujem. Náhodou ja dobre spievam, mňa pochválili vždy. Hej. Môžeš. Ďakujem. Môžeš. Prepáč, ale teraz som Čeky, ja. Takže, ale aj ty vieš urobiť dobre. Prepáč, veď vieš. Janko je sympatický mladý mesiar. Vo voľnom čase zbiera použité zubné protézy.